patril k prvej generácii slovenských profesionálnych hercov. V jednej osobe sa ňom slúbili talent herecký, spevácky, maliarský. Švihák so zvučným hlasom. Pre mňa je rozhodujúci čas. Kedy? Výrazná postava činohry aj opery, umelecký multitalent. Nie, nadarmo ma volajú Zimo Zelondorka. František Zvarík. V dvoch rozhovoroch Emila Horváta s hercovou dcérou Barborou Zvaríkovou a v dvoch inscenáciách. Oko za oko, Zimozel, herecké legendy. V nedeľu popoludní na Dvojke.